Zrazu som vás stratil z dohľadu. Bál som sa, že sa vám splašil kôň. Ale chvála Bohu sa nič nestalo. Jazdíte výborne, Sara. Prosím vás, už mi neposielajte kvety, Franko. Poslal som ich ako poďakovanie za všetko, čo ste pre mňa spravili. Tie prvé by celkom stačili. Viac nepotrebujem. Ja som vám chcel poslať aj ďalšie. Veríte? Tak to už viac nerobte, prosím vás. Nemám ich posielať ako prejav vďaky? Urazil som vás? Nie. Mám z toho zvláštny pocit. Veľmi zvláštny. Ako som vám mohla dovoliť boskať ma, keď som vás nenávidela? Možno ma vidíte v inom svetle, tak ako ja vás. Nie je irónia, čo sa s nami deje. Zo začiatku si ani jeden z nás toho druhého nevšímal. Zrazu vo vás vidím ženu, ktorú som predtým nevidel. A ako ma vidíte teraz, Franko? Rovnako ako ste videli Chimenu? Alebo tú speváčku z baru? Alebo tú staršiu senioru? Prečo ich musíte spomínať, Sarita? Nemáte s nimi nič spoločné. Prekáža vám, keď spomínam vaše milostné dobrodružstvá. Viem, že som nebol žiaden svetec a spravil som veľa chýb. Ale nechcem, aby ste ma považovali za darebáka alebo cynika. Pretože taký nie som. Možno aj ja vo vás pomaly objavujem muža, ktorého som nepoznala. Jediný rozdiel je ten, že som sa o vás zaujímala od toho dňa, kedy ste k nám prišli. To vám neverím. Neviem byť pokrytecká, Franko. Vždy som sa správala ľahostajne, ale záležalo mi na vás od samého začiatku. A preto ma to tak bolelo. Preto som sa na vás tak hnevala za to, čo ste robili, Franko. Sarita. Nedôverujem vám. Veď som vás len teraz poznala. Nechcem sa poddať a zaradiť sa do vášho dlhého zoznamu priateliek. Natoľko si samu seba ešte vážim, Franko Reyes. A žiadam rovnakú úctu i od vás. Ak je tak, môžete byť pokojná. Chcem len šancu, aby som sa mohol o vás uchádzať. Už mi neposielajte kvety. Zacarías, Zacarías.